Bola kedy veľmi, veľmi dávno Palma Bike, dnes BRS, skratka športový klub, zaoberajúci sa v podstate cyklistikou a teda rôznymi odnožami. A keďže sme možno nejaké 3-4 roky naposledy sa takto rozprávali, tak ma práve bude zaujímať, čo nového, ale začneme tým aj tým starým, čo ste, kde ste a koľký ste. A prejdeme potom k tým novostiam, čo máte nové v našom klube. Takže uvediem na pravú mieru teda tie súvislosti. Nachádzame sa v Bike Parku Žarnovica, teraz je to BRS Bike Park Žarnovica. Mestský športový areál, ktorý práve pred niekoľkými rokmi začal budovať prvý klub, ktorý sa toho podujal, to bol Palma Bike, to boli tá veľká skupina detí plus vedenie toho klubu, ktorí to tu rozbehli. Potom decká vyrástli, ten klub sa rozpadol postupne, areál zostal voľný. Ja som sa spojil s Braňom Repišským, s ktorým sme kedysi jazdili bikros. Vyrastali nám decká, malý Filip, Braňov syn, sa javil ako veľký talent po tatovi na bikros. Dali sme to znovu dokopy, založili sme klub. A ešte spolu s ďalším našim kamarátom z bikrosu, s Filipom Čilikom z Martina, ktorý je aktuálne svetovou špičkou v bikrose a vždy bol veľmi rýchly pretekár. Dali sme dokopy klub. Pamätáme si zo starých rozhovorov, že sme hľadali nejaký priestor, boli sme na štadióne, skúšali sme nejaké iné pozemky. Tento priestor zostal voľný po bývalom klube, dostali sme sa sem a snažíme sa tu udržiavať nejakú činnosť. Máme tu stále jeden z najstarších pump trackov hlinených, ktorý obnovujeme, máme tu veľké skoky, no a máme tu dráhu pre horskú cyklistiku v odvetví XCO, čo je olympijské cross country, jedna z disciplín horskej cyklistiky. Najväčšou raritou nášho klubu je, že jazdíme bikros, nemáme bikrosovú dráhu, a máme dráhu pre horskú cyklistiku, ale nemáme decka, ktorí by tu jazdili. A staráme sa však o decka, pretože sme Bike Racing Slovakia, o decka z celého Slovenska. Takže tu trénujú a pretekajú talenty v tejto disciplíne. Už myslím, že toto je štvrtý krát. Máme tu zrovna pár malých adeptov, ktorí prišli trénovať. Čiže sme v Bike Parku Žarnovica, ktorý teraz spravujeme ako klub. Aktuálne sa pripravujeme na vrchol podujatia v tomto areáli. Zatiaľ určite Slovenský pohár horskej cyklistike disciplíne XCO. K tomu sa ešte dostaneme. A zostaňme ešte teda pri vašom klube, teda kde ste, ako ste organizovaní, koľko vás je a nejaké takéto podrobnosti také. No klub sme, ako som povedal, Bike Racing Slovakia, čiže máme pretekárov naprieč celým územím Slovenska. My sme tu usadení v Žarnovici v tomto klube a máme jazdcov z Piešťan, z Košíc, z Nových Zámkov, máme kamarátov v Martine. V Žarnovici nás je pár detí a takýmto deckám, ktoré ani nie sú v klube, ale majú stále krúžok, ktorý tu fungoval aj predtým, spolok extrémnych športov pri dome, pri CVČ. Takže tam Adam Haviar stále trénuje nejakú skupinu detí. No a teda je nás v Žarnovici pomerne málo aktuálne, ale máme veľa kamarátov mimo a vďaka tým budeme môcť teraz cez víkend zorganizovať tieto preteky so znovu sa ním vraciam. Áno, k tomu sa dostaneme ale až na záver. No. Vy tieto decká, čo pracujú pod CVČ, oni sú zároveň registrovaní akože nejakom krúžku CVČ a zároveň oni sú aj vo vašom klube BRS a plus sú tam ešte decká z celého Slovenska, alebo a sú to len teda decká? Rozprávame sa len o mládeži. Čiže ten klub, teda respektíve ten spolok extrémnych športov funguje pod centrom voľného času a sú tam decká, ktoré sú zaregistrované v tom krúžku. Je to voľný krúžok, tam deti nemajú, respektíve nemusia mať ani licencie, len proste trénujú s našim trénerom Adamom Haviarom. Ten je zrovna z tej skupiny, ktorá dávno kedysi zakladala tento park, aj spolupracovali, aj pracovali na tomto všetkom. Čiže tam sa o tú skupinu stará Adam Haviar. A plus sú tam niektorí jazdci, ktorí sa zúčastňujú pretekov, venujú sa pump tracku, čo je už teraz súťažná disciplína, jazdí sa aj Slovenský pohár a my ako klub organizátorom zase jedného z najstarších podujatí Pump Cup, ktorý prebieha na pump trackových dráhach po celom Slovensku.
Čiže máme tam skupinu detí, čo sa venujú tomuto, aj licenčných, aj bezlicenčných, a máme skupinu detí, ktoré jazdia bikros. V Žarnovici máme troch chalanov respektíve, a v Trnávke je ďalší taký najbližší, čiže máme skupinu jazdcov, ktorí jazdia bikros ako licenční jazdci a na dosť vysokej úrovni. Mm-hmm. Dobre, ja myslím, že skôr ako budeme ďalej pokračovať, tak pre takých lajkov by sme si to mali vysvetliť v podstate, lebo už tu v tejto chvíli padlo kopec rôznych názvov a všetko vždy sa jedná o jazdenie na bicykli. Tak keď opomenieme možno cestnú cyklistiku, tak poďme si vysvetliť od pump tracku cez bikros, cez horskú cyklistiku, v čom je rozdiel a ako to vyzerá? Úplne teda najjednoduchšie bude, keď si to niekto vygoogli, lebo to je jednoduché, ale aby sme sa dostali do obrazu, Slovenský zväz cyklistiky zastrešuje niekoľko disciplín, ktoré sú súťažné, majú súťažný poriadok, pracujú pod nejakým zastrešením aj svetových organizácií, čiže je tam celý ten systém, kam sa dá postupovať a ako sa dá súťažiť. A tieto všetky disciplíny sú vlastne rozdelené pod nejaké skupiny a pod nejaké názvy, čiže máme BMX Race, to je bikros, máme BMX Freestyle, to je ten A hneď aj vysvetľujú, čo sa robí na tom bicykli, pri bikrose napríklad. Jasne, bikros Race, to je bikrosové pretekanie, je to súťaženie na dráhe, ktorá obsahuje skoky, zákruty, má z pravidla 4 alebo 5 rovných úsekov, ktoré sú prepojené klopenými zákrutami, tie sú zložené z rôznych vln a skokov. Mm-hmm. Je to veľmi špecifický šport, ktorý sa dostal nedávno na olympiádu a je to mimoriadne technicky náročný šport, aj tie trate samotné. Čiže to je BMX Race, bikros. Mm-hmm. A jazdí sa u nás v Dunajskej, Lužnej, Liptovskom Mikuláši, v Košiciach a v Bratislave v Rači. To sú dráhy, ktoré existujú a máme dve kryté, menšie haly. Jednu v Šenkviciach, jednu v Martine. A potom tu máme BMX Freestyle, to je zase takéto skákanie a jazdenie na bicykli na efekty, kde sa nesúťaží o prvé miesta, ale o to, ako jazdec ovláda bicykel v nejakom prostredí, čo je teda zase sa delí na dirty, čiže hlinené skoky, ako máme tu, freestyle, street. Aha, dobre, to už a tak hlboko. Najlepšie bude, keď si diváci kliknú na SZC, Slovenský zväz cyklistiky, tam je to krásne všetko na lište a môžu si pozrieť, aké disciplíny existujú. Aha. Cyklokros, horská cyklistika, cyklotriál, pump track, to je to, čomu sa venujeme, to je taká najnovšia disciplína, a forcross. Máme tu forcrossovú dráhu, ten sa už niekoľko rokov nejazdí, len v takej menšej miere, radi by sme to tiež oživili tu na. Čiže cyklistika je strašne komplikovaný organizmus. Preto som to chcel vysvetliť. A všetko sa tak rozrastá, aj tým, že vzniká stále nová technika a máme stále nejaké novinky, tak akože na bicykli sa dá robiť čokoľvek. Dobre, tak už teraz sa venujme len tomu, čomu sa venujete vy. Teda poďme napríklad na ten pump track, čo vy a teda decká, vaše úspechy, kde trénujete a tak ďalej a tak ďalej. Pump track a pump track vlastne vznikol ako disciplína cyklistiky, respektíve taká pomôcka v cyklistike, ale aj iných športoch na trénovanie techniky jazdenia pumpovaním, čiže vlny, kde jazdec vlastne pumpuje. Poznáme to z lyžovania, zo snowboardingu. A v bicyklovaní sa to stalo tak populárnym, že sa začali budovať dráhy, najprv hlinené, potom rôzne iné. A dnes je to šport, ktorý sa jazdí na kvalitných asfaltových tratiach. Máme jedno veľké šťastie, že máme na Slovensku špičkovú firmu staviteľov a ďalšiu špičku robotníkov alebo ľudí, ktorí to dokážu fakt krásne postaviť. Čiže máme na Slovensku veľké množstvo takýchto špeciálnych dráh. Znovu sa ujala táto disciplína aj v UCI, čiže svetovej organizácii. Začali sa organizovať svetové podujatia, respektíve svetové poháre, majstrovstvá sveta. Čiže je to už šport, ktorý vlastne je mimoriadne populárny. No a na Slovensku sme sa zrovna pred niekoľkými rokmi začali venovať organizovaniu pretekov na takýchto dráhach. A vďaka Braňovi Repiskému, nášmu predsedovi, ktorý sa tomu venuje naplno, dnes organizujeme najstaršiu súťaž v pump tracku, aj keď najstaršiu je taký pojem, je to najnovšia disciplína. Myslím, že toto už bude 5. ročník alebo koľký. Musím sa pozrieť do diárov na posledné, na najstaršie záznamy. Čiže toto je pump track. Čiže vy máte kvázi novú dráhu, ste si postavili na ihrisku. Tú dráhu, ktorú sme postavili, to je taká
To je taká cestička k nejakému tomu pump tracku súťažnému. Súťažný pump track sa dostal na takú úroveň, že tie dráhy sú trošku v inom leveli. Tá dráha pri škole je skôr taká tréningová, všeobecná pre deti. A veľmi rád by som ho do budúcna, keď ju budeme opravovať alebo rekonštruovať, upravil skôr do takého skateparkového štýlu, čo by bolo určite viacej svedčilo tomu sídliskovému prostrediu aj tým deckám, ktoré tam chodia jazdiť. Ale áno, to je tiež jedna z foriem, ako postaviť pump trackovú dráhu. Našťastie sa teda pump track dostal na takú vysokú úroveň, že toto už nevyhovuje na také súťaže. Dobre, ako ste na tom, čo sa týka vašich, myslím, súťaží a tak ďalej? Máte nejaké úspechy? Určite áno. Chalani naši, ktorí jazdia bicross, v slovenskom pohári sa umiestňujú na vynikajúcich miestach. Môžem povedať, že túto sezónu sme napríklad začali sústredením v Taliansku na jednej trati, čiže bicrossári mali kvalitnú prípravu na začiatok. Odjazdili sme Európsky pohár, pred pár dňami sme sa vrátili z Benátok nad Izerou, kde bol Európsky pohár bicrosse a my sme teda využili tú šancu, aby sme štartovali s veľkým počtom pretekárov. Chalani sa ukázali celkom dobre a videli aj takú tú európsku špičku. Určite ich to namotivovalo. No a to je asi taký najväčší úspech, že nám to stále ešte, že majú tie detská chuť pokračovať v tom. Dobre, to je to, čo aj robia vaši, myslím. Hej. Druhé, čo robí BRS, je tá horská cyklistika, teda dráha, na ktorej sa momentálne nachádzame, ale na nej nejazdí zo Žarnovice, tak by sa dalo povedať, nikto. Prečo? Prečo k tomu nevediete napríklad? V podstate aj si tak hovoríme celý ten čas, ako sa tomu venujeme, že niekto to tu teda rozbehne. Pravda je, že na to berie strašne veľa času udržiavať túto trať, aby bola vôbec v pohode, čiže uberá to potom čas na trénovanie. Není nejaký záujem, táto disciplína je dosť technicky náročná a dosť si vyžaduje dosť veľkú odvahu u jazdcov a hlavne vytrvalosť pri tréningoch. Čiže vyžaduje si to fakt také veľké talenty možno, alebo ľudí, ktorí sa vedia zaprojeť, to je jedna vec. A skôr asi problém teda, že nemá sa kto tu venovať tej príprave. Ja som ale pred niekoľkými rokmi začal spolupracovať s klubom Eška Topolčianky, ktorí sú tu zrovna na tréningu. No a ja sa ako poradca pre technickú prípravu venujem práve tomuto klubu. No a myslím si, že o chvíľu si natočíš pár záberov z nášho tréningu spoločného s týmito deckami. No a tu máme slovenských šampiónov rovnako. Ak prídu všetci, tak tu máme veľké talenty. Rozprávame sa kvôli tomu a práve tu, lebo v týchto dňoch, respektíve v tejto chvíli, keď toto vysielame, tak v sobotu, nedeľu máte jedno z najväčších podujatí práve na tejto dráhe. Neviem už ani koľký ročník, teda o čo ide a môžeš hneď samozrejme pozvať na toto športové podujatie cez víkend aj v sobotu, aj v nedeľu. Jasné. No takže ani ja neviem, ktorý ročník, ale myslím si, že už je to asi štvrtý. Ročník slovenského pohára sa uskutoční u nás na tejto trati. A v sobotu budú jazdiť kategórie mládežnícke, deti od kategórie mini až po starších žiakov. A začína sa myslím, že o 10:00 tréningami. Priebežne budú štartovať deti podľa kategórií. V nedeľu potom budú štartovať elita a juniori a kadeti, čo už teda sú aj bomby a určite to bude veľmi zaujímavé. Máme tu veľa pekných úsekov v lese, sú pripravené miesta, kde je pekný výhľad, tak ľudia by mohli teda prísť sa pozrieť, ako to vyzerá a možno práve teraz vznikne nejaký záujem tu v Žarnovici venovať sa aj takejto disciplíne. Je to celoslovenský, či je to... Áno, je to slovenský pohár. Slovenský, ale teda pýtam sa, či aj na medzinárodnú účasť. Nie, my si nevieme ešte trúfnúť na súťaž. Je to také hodnotenie, kde teda, keď robí sa vyššia súťaž, je tam bodovanie do nejakého pohára európskeho, svetového a sú tam potom podmienky na organizáciu, ktoré si my ešte nechceme nejako brať na triko, lebo je to náročnejšie, no a my tu každoročne bojujeme celý týždeň s pokosením lúky a tých požiadaviek na také podujatie je viacej, čiže my sa snažíme urobiť na úrovni to, čo vieme. Zvládate a hlavne ide nám o to, aby teda tu bola kvalitná trať, ktorú si vyskúšajú
určite všetci slovenskí jazdci. Jasne. Tak a my sa samozrejme prídeme pozrieť na túto vašu súťaž v sobotu, v nedeľu a určite odtiaľ prinesieme nejakú tú reportáž. Takže pre túto chvíľu a za tieto informácie ďakujem. Ďakujem a teším sa cez víkend.